OK, takže já vás zdravím, moje jméno je Tebedný a vítám pri ďalšom videu z hry Wanted Weapons of Fate, som to pokašľal trošku. A musím ja oznámiť jednu vec, zrejme budem musieť, teda budem nutený ukončiť sériu The Cave. Tu je jednoduchý a to je z toho dôvodu, že proste mi načíta textúry, absolútne. Chicago, moje obľúbené miesto, no proste, niečo sme ostreľovať zrejme, jas máme úplne najlepšiu zbraň. No a proste asi budem musieť ukončiť. To sme minule ešte nerobili? Fúha, to teda neviem. Oh. OK, díky za tie dropy. Ty vole, nechápem prečo ma dropujú staršie hry. Čím to sa kraje? OK, so mega fuck a parkouristing yes, jumping over the window, jo. OK, takže to sa si teraz budeme už hrať. Dočia sa guľka. Dneska si idem pomaly mikrofónik, ktorý bude určite lepší a budú možno aj viacej multiplayerové hry aj. Jo, ty vole, tu si robíte srandu, že aj toto mi dropuje, hej. No to je úplne že mega. Sú náboje, jo, vy po mne streľate, vy ste čo, ešte čo? Ty len mi citlivo už myšky vohoršujú, ako horšia. You bitch. Som to nehral s toho, jože, ja to lámim. Bitch. Nezabol som ho. Tam si hore, ty beťar. Chcel by si vedieť čo? Ne, ale nevieš, hej. Počítačink. You bitch. You bitch! Lol. Ha, ha, chcel by si vedieť, kde som, čo? Ale ja viem, kde si ty. A dostal si šajbu, ty bitches. Utekáme? Mám 15 nábojček. To je srandomné. Juhu! Čo stane, keď som do tohto? Oh fuck, to som nechcel. To budem vedieť aspoň. To bol dobrý fail. Strážu po mne sa takto nekade. You bitch, you bitch, you bitch. Jak sa zabíja? Zabil som ho ja alebo mňa? Asi aj jeho. O, to je fajné. Dobre, absolútne nevidím ani holy prd, ale kontrolný bod uložen. To je fajn. O, bitches. Chceli by ste čo? Aaaa, oni teraz nevedia, kde som, čo? Teraz stále nevedia, kde som, oni si myslia, že ja som tak kde inde. A ich takto prekvapím. Zazrak je, že ja viem, kde oni sú, ale oni nevedia, kde ja som. Yes, you mother holy. Musím nájsť nejakú druhú. Ah, you, ty bitch. Ďalší bitch. Očkaj, toto skúsim takto, takto sa. Úplne epicky preklznúť. Takto úplne motherfucking skýsky. Oh, si nečakali, že vám odpalím takú tú... Oh! OK. Tam si, si človek. Ja nemám duálky. Prečo nemám duálky? Čo je to tu? O, oh, nový náčer do domčanu. Juuu. That's so fucking fracking. You bitch. No to ty ale... Neskoro nesmrteľný. Ďalší headshot. Na akú úroveň som si to dal vlastne vtedy? Dlabem. Ja! Bitch! Headshot! Fuck you. Také nevedia lamky. Najmä peskakovať cez veci, to vy neviete. Ale chceli by ste vedieť. Ah, fuck you too, you too! You! Ah, son of a bitch. A tu je ďalší papierik. Nie, to sú nábojčeky. 20 nábojčekov. Zadarmiko. Nicely done. Kabiny. No, niečo strepe nejaké som. Moriny! Vy ste, jak viete, že ja tu som, ja tu nesom. You son of a bitch. No, som si skapal. On ešte furt neskapal. Ale chcel by skapať. Ty vole, nemám skoro... Mám naboje. Oh! Hihihi, a lampa. Oh, aj lampa, a klasnica. A klasnica je extra udolná, aj komp. Taký komputer by som chcel, taký extra udolný. Teraz pozerajte ako oserem. Teraz nebude vedieť, kde som. A už vedie som, jak to že vie. Ja dostal headshot pomaly. You bitches! Haha. Haha. Nábojov mám viacej ako by som mal mať, ale inak je to fajn. Dúfam, že mám istáť je to.
Asi aj. Ďalší bič. Bič. Ho, ho. Dal som mu, zapichol som mu kudlu do vajec. Vyťah, že by? Jo, mám ísť do výťahu. Teraz držím epický zbraň ako najväčší pánsky pán. Máš veľkú zbraň, si pána, máš čísla na ruke, to tattoo, motherfucker. Nigger si musí dať biele tatuáne, no, yes. Teraz sa budeme asi fight, to bude taký epický mega fight. Brummel, to je meno jak pred mačku. Kde si ty, Bibi? Tam si ty, bastard, hej. OK, som prestrelil. Ja viem, umžen. O! A ty tu máš viacerých typečkov, ty business. No ja si ich dám aj tak, či tak, lebo oni sú to slámky pre mňa. Prosím ťa, Brumle. Jo, tam hore je svetlo, ktoré vyzerá ako slnko. Fight mother fucker, fucker, sucker. Kde si ty, nigger? Akože som ho netrafil, alebo čo? You bitch. You bitch. Ja som prvý kaskápov v tejto hre. You bitch. Nahrad posledný kontrolný bod, čo si myslíte, že som meterník? Že som taká lama, alebo čo? Zase točia, zase vrtuľka. Podraz Brumla. Jo, podrazím ho 4 krát asi. You bitch. OK, mám naspäť ďalšie dve one, krabinky tie. Oh, bitch, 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 nesmiem skákať. No to nejako plno, no a co? Čo si? Dostal si šut. You bitch. You motherfucker. You bitch. Á, som ti zobral polku healthu skoro, ty penis. Chcel by si, he? Hej, ty by si mi chcel zobrať polku healthu, čo? Ale nevieš. Oni sú hore. Zmrdi jedni. Vychcaní. Aj za mnou sú? Ne, sú za mnou. Jo. Jo, si pánko. Dostal si hranu do hlavky. Ešte niekto má nejaký problém? Ty tam máš problém, hej? Sa posvrb, ty buzerant. To bolo trošku tvrdá narážka, ale ináč je to fajné. Ty hore dostaneš. No vlastne dobre sú tu tí typci, že by som mohol ja ich pozabíjať. Získaj od tohoto tu retardíka. Nejaké tieto. No my s výťahom. Asi niečo. No škoda toho. Teraz čo som ja ako? Oh fuck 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 YouTube, you bitch. Takže ja ho mám stade, to som dávať. Oni sú hore. Oh bitch bitch, má headshot. A ďalší kill. A last shot. Ah fuck YouTube. Oh mám 3 toto, oh ho ho. Hoho, mám 3, no ne, toto je hore veci, guľkičky, guľičky. Čo, skapínaš? Tak veľa krvi, ti máš krámy, kamo? Zrobia tie kódy, to je binárny kód. Alebo to čo také, maybe. Mám si to zobrať? Akože ja som mu teraz odrezal ruku, alebo čo? Akože keď som mu odrezal ruku, tak je to pánko. Áno, ešte sa smejkám, si vtipný. Jo, bitch!
You motherfucker, bitch. Ja som mu vážne odsekal ruku. Jasné, s jedným nožikom by som mu odsekal ruku, to je tak real. O, myška! Myšky! Myšky s časovačami na chrbte. Chceli by ste vybuchnúť, myšky? To je pekné, ale vy nevybuchnete, abo hej. Zatiaľ neviem. Hm. Okej. Okay. Uteč z hožící budovy. Jasné, prečo by to nelagovalo? Jak to, že tu mám také malé FPS? Jak to? Kto, ty si nejaký môj kamarát? Jasné, ty skoč do plameňov. Si Sherman. Akože ja mám ísť takto, jak išiel on, alebo čo? Ja tu neprejdem. O, oni po mne, ty bička, mala. Čo si myslíš, čo? Ja mám ísť tady tu. Poviem ne. You. Dostal si normálne, že takú šajbu, jak ešte si nikdy nechcel. O, vás tu je trošku viacej, no. Jasné, som trafil takú skravinku. Sora. Oh, fuck you. Oh. You. Ja. A jednou som dal, dobre, už mám ty. You bitch. Ha. Dostal si? Bitch. Oh, mother holy genius. Ja som dneska nejaký roznadávkovaný. Pán, ano, ty vieš čo, strieľa do stropu, ty si genius. To vyriešim takto? Neviete, kde som? No vidíte, že neviete. Ale chceli by ste vedieť. Počkaj, ja som nechcel streliť to psi. Počkaj, teda. A teraz, počkaj, nie, jo, teraz. Ah, hehehehe. Ty, ak to bolo tesne, to by bolo teda tesne. Dostal headshot trošku neskoro, sa zapamätal, že zomrel, ale ináč to bolo fajn. Ty vole, 40 FPS pri tejto hre? What the fuck? To nechápem. Holy shit balls, to mi ešte životne nenapadlo povedať ani. Oh, bitch. Hm, okej, okay, to som trošku nedomyslel, ale ináč fajn. Akože nechcel by si prebiť kam? On neprebije automaticky, mal by, ne? Aj ty si chcel dostať tú tvoja vina kam? Fakt, ja som nechcel. No, možno chcel, hehe. Nevieš, kde som, proste nevieš. Jak to, že vieš? O, tam je ďalší ten bič. Ááá, ty vole, tu sú jaké nesmrteľní šmejdi, všetci tu naklonovaní, vyzerajú všetci rovnako. O, bič, ďalšia som ti napísal kudlu do vajec. Chcel by si, čo, mať kudlu vo vajcach aj ty, čo to práve sleduješ. O, ne, robí srandu. Čekáme z hora. Oh, nice. Oh, toto bolo perfect. The fucka. Ďalší jumping. Cez window. Cez okno. Odletím ako najväčší Batman. Pohode, nezabol som sa. Čo dělal frajer, ktorý prepadol zo stelcíko. To bolo dobré. Tu máš ruku toho beznadeného šmejda, ty penis. How did they know? Sorry. How the fuck did they know you were in Chicago? It's the kill order from my father's safe house. That's what you're after, isn't it? It's an important piece of fraternity business. And it should be protected. Jo, to je pekná ta ukážka, strašne.
It started here. Your father thought he was answering a distress call. Okay, interesting, you bitch. Dobre, takže z dnešného dielu by to bolo všetko. Ja som rád, že ste túto epizódku pozreli z Wanted Weapons of Fate. Zabili sme nejakého Bramula, ktorý mal dneska krámy, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, nezabudnite dať dislike a nemáte odber, môžete dať odber. Takže, čaute, bitches.